Dňa 20. marca sa v koncertnej sále Reduty konal jarný koncert základnej umeleckej školy. Boli sme sa na ňo pozrieť spolu s našou kamerou. Na koncerte sme mohli vidieť okrem tanečných čísel aj mnoho klavírnych vystúpení, bicie, gitaru či hru na saxofóne. Posledné tanečné číslo, choreografia Živly, sa žiačka mimoriadne vydarila, čo potvrdila aj reakcia publika. Ako si so svojím výkonom spokojná? Mali sme dobrý výkon, ale trošku malé chybičky, ale to zlepšíme, vybrusíme. Ako si so svojím výkonom spokojná? Som spokojná so svojím výkonom. Ja osobne si myslím, že mohol by som to lepšie zahrať, ale tak opäť to hovoril, že som zahral pekne, tak si myslím, že dobre. Ako sa ti páčil koncert? Dobre. My by sme ostali aj do rána. Koncert bol super, vynikajúci. Som bol prekvapený, aké to bol úroveň. Žiaci by predvedli, myslím si, že krásne výkony. Bolo také príjemné, komorné, zaujímavé, také jarne naladené. Prvý jarný deň sme strávili na tomto nádhernom koncerte a už teraz sa tešíme na ďalšie koncerty v Redute. Pre televíziu ZUŠ Ruth Spišáková.